Je mi to ľúto, ale skutočne nie som schopný robiť nemožné na počkanie. Ani zázraky do troch dní. Toto tu potrebuje minimálne mesiac na podrobnú analýzu a ďalší mesiac na pripomienky. Jasné. Navyše, to nie je ani tvoja priorita však. No veď to. Ale dám ťa na čakačku a hneď ako to bude možné, sa ti osviem. Ale nezabudne, čo si myslel, Bill, že sa prihovoríš u tej sexy rakúskej. Spoľahne sa, dám ťa u nej na čakačku do jej dlhého zoznamu nápadníkov. Oh, prepáčte. Vlastne, pardon, aj za ten môj výstup na recepcii asi som niečo len nesprávne pochopila. Nič, vážne, ženy ma vždy priťahovali, že? Milujem ťa. Počkáš tu na mňa? Jasné. Takže, čo to tu stváraš? Alebo som to vlastne pochopila správne? Tebe preskočilo? Marek, ty si zmenil PIN prvýkrát po rokoch. Prečo? Zbláznila si sa? Ty sa hrabeš vlastnému mužovi v mobile? Ale prestane buď naivný, všetky ženy to robia, ktoré tvrdia, že nie, tak klamu. Prosím ťa, čo predo mnou tajíš a nevyhováraj sa na Vajnorského? No dobre, chceš počuť pravdu, tak ja ti poviem pravdu. Šokuje ma, ako sa z teba stala takáto prízemná, podozrievavá krava. Veď toto je absolútne dovilma. Sex s tebou ma nebaví, nudím sa pri tebe, vypadni odtiaľto. Mám ťa pokrk, nepočula si? Dobre, vypadni. Zmizni! Lezieš mi na nervy!